konečne som odcestoval z tej nudnej krajiny. Tam tu som mal iba problémy a neviem čo. Teraz som tuto na ostrovičku, tu budem iba oddychovať, na paddleboarde a budem na nafukovačke plávať a opahovať sa. Ptička. Aha, tak tam je ten zodílko. Antiku tu aj novú nafukovačku, že sa mu chce. Dobre, tak počkám, kým vystúpi a potom ho budem prenásledovať, aspoň zistím, kde býva a potom sa rozhodnem, čo urobím. To je super. To bol ale krásny deň. Som sa pekne odkúpal v mori. Krásne. No aj pekné bývanie. Všetko ide tak, ako by malo. Ja to si mám šikáto z detstva, pamätáš si ma? Asi ráno. No dneska ti to všetko oplatím. Poď sem! Pamätáš si, ako si mi v škôlke povedal, že som sklamenie pre rodičov a že si nikdy neprídu a stále si mi v kuse kradol hračky. No dneska ti to celé oplatím. Oplatím ti to takým spôsobom, že ťa tu zatvorím a ty potom zomreš od hladu a od smedu.